Tak toto vyzerá ako vysavač, ale nie je to vysavač. Je to Nilfisk SC100, je to regulérny, malý umývací stroj. Pozri sa, tuto má nádržky. Čistá špinavá voda. Kefy, zo spodku teda kefa 1, valcová. Haľa, a tuto má sacie lišty predu, zadu. No a tu máme pri porovnanie Nilfisk Kombi, to je hobby umývací stroj. Keď sa pozrieš na spodok, tak zistíš, že to má kefu mikrovláknovú, ale nemá tu vôbec žiadne stieracie lišty. A vlastne všetky tie hobby umývacie stroje majú také debilné odsávanie tak nejako pomimo tej kefy, hej, čiže tuto niekde. Tuto niekde to vysáva, áno, tuto, vidíš to? Ešte toto vysáva pred aj za. A ešte aj v akcii. Takto, minulý rok bol v akcii za 940 € bez DPH. Ešte do konca januára vám ho viem predať za tú cenu, nájdeš na techniservice.sk. Ukážem vám, ako to funguje. Čiže do tejto nádržky ide čistá voda, toto je odmerka na chemiu. Čiže šupnem tam Mafrapal Daily, to je taký čistiaci prostriedok, ktorý najradšej používam. A joj, bože, však vodu tam treba napustiť. To sa to dá pod točku, dá sa to aj rozdeliť, keby bolo treba aj na ležiačky sa to dá nalievať, ale moc veľa bubliniek. Dá sa to proste aj na ležiačky nalievať, ona preto je tak zošikmaná to hrdlo, ale mne sa to nechcelo rozdielovať, som lenivý. Prosím vás, často sa ma pýtajú, či do umývacích strojov, či už takých, alebo takých nejakých väčších a ešte väčších, dávať teplú vodu. Nie, nemá to zmysel, dajte tam studenú vodu. Nachádzame sa v našej dielni, takže bordel je tu celkom statočný. Vyskúšame, jak to funguje. Ovládanie je strašne jednoduché. Tuto je hlavný vypínač, ten je na jednotke, tu už svietí kontrolka. Zapne si túto gombík. Len si nastavím množstvo vody, ja tam teraz na dvojku vodu. Aha. Stlačím, sklopím, jo. A chvíľočku mi bude trvať, kým sa mi rozbehne tá voda. Kábel si hodím cez rameno. Tak. Čiže či s tým idem už dopredu alebo dozadu, tak ten stroj už umýva. A výhoda toho je, že to vie zajsť takto pekne pod stolíky, pod bar, v reštauráciách, áno. Napríklad. No. Myslím si, že rozdiel je viditeľný. A tá podlaha, no vypne sa. Tá podlaha za tým zostáva viac menej suchá, áno. To je suché, vidíte to, že to aj stiera, aj vysáva. Trošičku nejaké pasiky sú tam, ale to je, treba si povedať na rovinu, že tu na v tej dielni je teda celkom slušný bordel a len tak veľmi, veľmi, veľmi nahrubo som to pozametal. Idem trošku ešte pomývať a ukážem vám, aká voda z toho teče. Nachádzame sa naozaj v servisnej dielni, tá podlaha je tu extrémne, extrémne špinavá. Ale pozrite sa, ako si to s tým poradí. Samozrejme, dá sa s tým ísť aj takto v kuse rovno, áno. Má to záber nejakých 30 cm, čož nie je veľa, ale práve výhoda toho je tá, že sa dostanete s tým takmer úplne všade. No. A v prípade, že by ste chceli ako robiť také kvázi gruntovanie, že namáčať si to a to pôsobí, tak si môžete ten vysávač vypnúť, áno, tu na mechanicky si odvínuť. Tak, pozrieme sa sem. Tuto by mala skončiť špinavá voda. A ideme to vyliať. Čo to povie? Tak. Voilà. Toto sa volá umývanie. Že či je to vhodné na plavajúce podlahy, jasné, bez problémov. Pretože to aj vysáva, takže umýva to. Keramická dlažba, to isté, áno, bez problémov.
No a na čo je takýto umývací stroj vhodný? Sú to malé prevádzky a väčšie domácnosti. Čiže, ja neviem, typicky nejaké kaderníctva, holictva, cukrárska výroba a tak ďalej. Proste rôzne takéto menšie priestory, kde, dajme tomu, je plocha do tých 300 metrov štvorcových, sú tam úzke uličky, reštaurácie, kaviárne a tak ďalej. No a samozrejme domácnosti, pretože dneska už ľudia stavajú domy, ktoré majú 300, 400, 500 metrov štvorcových. Ja sám mám taký dom, nie až 500, ale iba 300 metrov štvorcových. A toto, keď má človek umývať nejakou handričku a tak ďalej, tak je to peklo. Nie je to úplne vhodné na také servisné dielne, kde som to teraz použil, ale vidíte, že poradí si to aj s tým. Je to dané tým, že tie gumy nie sú až nejaké také veľmi vysoké, majú tiež nejakú svoju životnosť, je to fakt na nejaké menšie priestory. Ináč je to všetko takto ľahko, pozrite sa, všetko sa to dá takto ľahko rozobrať, vyčistiť. To je naozaj veľmi dobre vymyslené, hej. Čo sa týka tých nádobiek, to isté, to sa dá vycvaknúť, vyčistiť, povyplachovať. Často sa ma pýtajú, že či existuje baterková verzia. Nie. Boli také experimenty, ale bola tam strašne malá výdrž. Ten stroj má príkon nejakých 1,5 kW, aby to čistilo, aby to aj vysávalo. A je to... Tie baterky to neutiahnu dlho. Možno, že 15-20 minút by bežalo na baterke, je to málo. Umýli by ste s tým tak jednu miestnosť možno. No a dobrá správa je, že minuloročná akcia bola 940 € bez DPH a ja vám tento stroj viem ešte teraz v januári predať za 940 € bez DPH. A ak si ho objednáte do konca januára, tak vám k tomu prihodím 5 litrov tejto výbornej čistiacej chémie Mafrapau Daily, ktorú dodávame my samozrejme na hektolitre a nedodáva sa v menších baleniach oficiálne, ale my vám odlejeme ako taký bónus. Mám ešte teraz 2 stroje na sklade. V prípade, že by ste to chceli predviesť na vaše prevádzke, nie je problém, môžeme sa tam staviť, môžeme vám to ukázať a môžete si to vyskúšať na vlastnej koži, že ako to funguje. Takže super. No a ešte pre porovnanie s tými hobby umývacími strojmi. Tie hobby umývacie stroje, či už sú to tieto Nilfisk kombi alebo tie kerchradské FC5, majú jeden taký neduch. A síce to, že oni neodsávajú príliš veľa vody, pretože tú vodu neodsávajú priamo zo zeme s tými stierkami, ale odsávajú to z tej kefy, hej, to z toho boku tej kefy. Takže, síce tu máte nádržku na čistú vodu a nádržku na špinavú vodu, ale v tej nádržke na špinavú vodu navysávate tak malinko. A tá podlaha zostáva vlhká. To znamená, nie je vhodné používať takýto umývací stroj v prevádzke, kde potrebujete proste umyť a hneď, aby tam chodili ľudia. Áno, pretože by sa vám tam šmýkali. Ani to nezobere 100% špiny, zobere to tak 70% špiny. Je to také skôr utieranie ako umývanie. Toto je regulárne umývanie, čiže kefa, voda, chémia, okefuje to tú špinu a sacie lišty to vysajú a skončí to všetko v tej nádobke, videli ste, čo som z toho vylial. Takže techniservice.sk, tam nájdete, že umývacie stroje akcia 2024, ešte do konca januára sa to dá za túto cenu 940 bez DPH predať. A dostanete k tomu bandasku chémie. Tak čau.